Ceny vysoké, energie drahé, firmy zatvárajú. Prečo? Je to aj kvôli protiruským sankciám. Sankcie proti Ruskej federácii mali pôvodne zasiahnuť Vladimíra Putina. Namiesto toho však zasiahli naše peňaženky, naše rodiny a naše podniky. Napriek predvolebným sľubom slovenská vláda sankcie proti Ruskej federácii nie lenže nezrušila a v Európe proti ním ani raz nehlasovala, ale práve naopak. Niekoľkokrát po sebe hlasovali jednak za predĺženie starých protiruských sankcií a dokonca ešte aj za prijatie nových. Ak vás už naozaj nebaví platiť za cudzie rozhodnutia a byť súčasťou toho nezmyselného protiruského besnenia, tak je najvyšší čas povedať dosť. Je najvyšší čas pridať sa k našej petícii za vyhlásenie referenda o neuplatňovaní protiruských sankcií a s týmito nezmyselnými sankciami konečne skoncovať. Keď sa sankcie zavádzali, tak sa vás na názor nikto nepýtal. Teraz máte šancu svoj názor povedať. Podporte preto našu petíciu za vyhlásenie referenda a s týmito nezmyselnými sankciami raz a navždy skoncujme.